Túžite po priestrannom byte so slnečnou loďou? Ak áno, tak v tom prípade sledujte túto videoobliadku až do konca. Dnes sa dozviete o dvojizbovom byte na ulici Hrnčiarskej v Stropkove. Nech sa páči. Ihneď obývateľný a kompletne zariadený byt sa nachádza v obľúbenej lokalite na 7. z 8. poschodí. V priestrannej chodbe je veľká vstavaná skriňa s vešiakovou stenou, takže množstvo odkladacieho priestoru na oblečenie, obuv a veci každodennej potreby. Atraktivitu izby s dvoma váľandami, kreslami a skriňami zvyšuje priestranná loďia. Ponúka umiestnenie pohodlného sedenia, kde si môžete vychutnávať čálku kávy alebo pohár vína. V slnečnej obývačke je pohodlný rozkladací gauč s dvoma kreslami, taburetmi, ako aj obývacia stena. Zachovalá kuchynská linka s plynovým sporákom a digestorom môžu ešte roky poslúžiť svojmu novému majiteľovi. Jedlo si spoločne vychutnáte v ďalšej časti priestrannej kuchyne, kde je umiestnený jedalenský stôl so stoličkami. Je tam aj pohodlná rozkladacia pohovka, vhodná nielen na krátke zdriemnutie, ale aj nočný spánok pre vás, prípadne vaše návštevy. Je stredový, čo spolu s plastovými oknami a zateplením bytovky prispieva k jeho úspornosti a tepelnej pohode. Byt má kompletne zrekonštruovanú kúpeľňu s toaletou a nové stúpačky. Samozrejmosťou je aj samostatná pivnica na odkladanie bicyklov a iných potrebných vecí. Výhody: priestrannosť bytu, slnečná loďia, zateplená bytovka a stredový byt, kompletne zariadený a ihneď obývateľný, obľúbená lokalita, možnosť kúpy aj cez hypotéku. Preto využite túto jedinečnú príležitosť kúpiť priestranného dvojizbového bytu s veľkou loďiou, či už na svoje bývanie, alebo ako investíciu na následný prenájom.